Ľudia, pod týmto videjkom by som vám chcel povedať, dajte prosím odber. Dal som si súťaž s kamarátom, to získa skôr 10 odberateľov, zase bol by som rád sa odber. Tak, vrhníme sa na video. Čaute chlebíkovia, dneska vás víta Král chlebíkov a zahráme si s kamarátom Keksíkom My Sky Resort. Čaute ľudia, dneska sú tam po novom videu, ľudia, to vyposielajú na mojom kanále, vy ste už videli intro na Keksíkovom nie. No, tu nám postavíme nejakú lanovku. No. Začnem stavať sketa a ja potom postavím. Ideme začať stavať domy. Ale tak stavaj sa ono, potom môžeme tam postavať nejaký detský vojk alebo dačo. A tak sa to nebudú mať 500 metrov od oného, od veku. Je dobre, veď neboj, veď pozri, aké krásne stavím. No. Robíme takto No. dole dedinko a potom. Jedinko. No to No. nech je pekné potom. Hej, to nie. A prečo by nie? Co? Potom, keď budeme mať 200% house, no, pre ľudí, tak tu ho dáme takto krásne. Joj, Zatiaľ dám... a čo stav? Joj, no Je- tam si budú rada až do domu. Hej, ja akurát kúkam. Do pivnice sa im napchajú. A tento tu maličký domček, kde sa vejde 10 ľudí, to bude pre záchranára, potom taký kúpime. Hej. O. Dobre. Ale no. môžeme aj teraz, keď tak kúpime dika. Co? Zachvánáva isto, nie? No tak dobre. No, tu nám postavíme druhú stranu, bo lúče je veľa naklepaných. No. OK. Zapneme No decoration. tento kto dal dom? Joj, Tento tu dom. a ty asi. Aha, nie ja. Tak som si všimol. No, dobre. To je divné. No, pôjdeme stavať ďalší vek. Počkaj. To máme nejaký vek. A dáme to ten vyskúmať. No. Zatiaľ ideme postavať nejaký maličký vek. Robíme im medzi domami svach. Á, nie, ja by som... Hej, Bude pohode to takto nebude a... dobre. Hej, to nie. No, OK. Dám tu také stromčeky krásne. Ve. No. Small šaždovku dáme. Tu. Hej, Selena. Neviem, jaká je tam. Možno tiež Selena, len treba aj ďalšiu Selenu. No. OK. Ja určite nezabudnite na tomto videjku sa nechať aj like, odber aj slonček. Ak počúvate na mobile, tak aj tlačítko vychváliť. No. Teda postavíme ďalšie veky. Mňa môžete taktiež, ja vás nenútim, môžete, nemusíte. No. Neviem ako túto pejče, jak vystupujú. Ak vylesú tu na hore, ale OK. Nebudeme viešiť. Táto hra je vo vývoji. Mne sa stalo s lanovkami predtým napríklad to, s takými modrými, ja vám to hneď ukážem. S takýmito modrými oni sa zastavili na jednej kope a okolo boli. No, dáme lift. Máme už odomknuté lanovky. Áno, no, dobre. Dáme tu na tieto lanovky, no, túto lanovku. No, to postaváme. OK, dáme medium. Domčeky, ospravedlňujem sa, keď je to tvrdé alebo mäkké, no to je jedno už. Aha, tabulky. Ať, nech je to Nemáme peniazy. Míňa sa na tabulky a potom nemáme peniazy. Ježiš, to je iba tabulka. Hej, 200 mi treba. A pluch nemáme. Pluch. Jajda. Probléma. Dobrý. Nemíňaj teraz. Tak počúvaj, ten pluh by som dal túto tu, jak je to tá patrola. Ale počkaj chvíľu.
Postavím kopčík No, asi radšej. tu na malý. No, zvezem sa. Papa! No, OK. Decoration. No, môžeš postaviť, ak je ten látok. No, my sa vyvešeme touto lanovkou. Ešte. Podia, táto lanovka je aj vysoká. Takže môžete tu ešte všeličo bolo postavať. Hej. Zapneme decoration. Senejší bude. Keď tak stávam krásny ratrák náš. Opačne som ho dal, to je jasné. Nevadí, vytočíme. No. Potom tu dáme senie dole, aby nebaví ma to už. No. Dáme snow. Ide prefarbiť? Neviem, asi nie. Dáme snow fan. No, tak. OK. Tunak. OK. Tunak ešte. Keby mi to ide. Tak, sadneme si do ratraku. Ideme tuto No ja som zvedavý, jak on bude soferovať. No, pošol na bok. Ja mám napríklad od teba vodičok. Aha. Aspoň si myslím. No, obej. Môžeš sa prejsť, bude tu budú. No. To nás oberieme Treba prejsť dejak. Dvagblenet. Tu je zezdovka. Obej. No. Jak mám sa tu vykrútiť, Kristove rany? Neviem, daj. No aj to nadáme. No ale veď ja som sa tu zasekol. Dám tú flašku, ktorú pred chvíľou som povedal. Sej neviem, či je bezpečné. Sej on bere tak, lebo už sa jej zasekol. Počkaj, koľko pečen mám. Jak to tu dal, jak, neviem čo. Dá to, hej. To ja nie. To ja nie. No, neznám. Ako- Ja som dal ratrak. No, Tu vám ukáž. proste, Tu vám ukážem tú animáciu, hej. Ako, sova to je pekné, ale ono to lieta. To není na zemi, hej. Len tak to vysiela. Nechceš si soba ten vatrak? Tak je. Nebo už je. Odia, tieto videá sú o mnoho zabavnejšie, si myslím, lebo možno ani ste si nevšimli a už ubehlo 8 minút. A viete, čo to u mňa sa znamená. 8-minútové video maximum. To je algoritmus. Takže, odia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom aj zvončekom a cez sa to už.